priatelia, krásne dobré ránko, vítajte pri novom vlogmase, alebo teda pri novom dni v tohto ročnom vlogmase. Pozrite, čo nás čakalo, aká nádielka dnes ráno. Prvý tohto ročný sneh. Vítaj. Tak teda vítaj. A teda úplne ako riť na šerbel padol dnešný termín v autoservise, pretože Marek si išiel dať prezuť pneumatiky z letných na zimné a teda fakt to padlo ako riť na šerbel, pretože hneď ako išiel z práce už bolo nasnežené a teda mal to iba kúsoček do toho servisu, ale veľmi včasný termín, pretože keby ho nemal dnes, tak potom by sme nemohli už nikam vlastne ani ísť. No a u nás sa hneď z rána pečie, robíme piškotky, presne tak. Mňam, budeš robiť mňam, ahoj. Kto sa to zalizuje? Kto si to dá piškotky dobre? Mňam, ako robíš mňam? Mňam. Áno, dobrodky sa tam pečú. A tuto už sú niektoré upečené. Ich tvar nie je bohvie aký, niektoré sa mi takto občas roztečú, keď ich tam dám veľa, ale teda, keď tam dám veľa toho cesta. Ale to je výnimka, väčšinou sú takéto pekne gulaté a sú to teda domáce, robím ich zvlášť pre Stelinku, aby nemusela papať klasické z obchodu. Ukáž, kde spinka bábo. Tam spinka bábo. Áno, aj ty tak spinkáš medzi mamou a tátinom, krásne. Toto je naše dnešné ránko, 2. decembra. Papáme tie piškotiky s jablčkom. Čítame si narodeninovú knižku a čo? Tešíme sa do snehu. Musíme najprv sa poriadne obliecť. Dám ti. Počkaj, mamina, ty si dáš? Tak ty si daj, poď. Poradíš si, nestratíš sa vo svete. Ukážeš, ako ty papáš jablčko? Sama si vypýtala jablčko a teraz si ho takto sama papinka. A nestačilo ti to postruhané? Ešte máš chuť na jablčko? Mňam. Dobre. Mama sa teší, že ti chutí ovocičko. Dobre. Je dobre, ešte sme sa ani nestihli očesať, odkedy sme vstali. Ten strih, priatelia, je trošku na Natáliu Oreiro v určitom období jej života, ale nevadí. Dorastie a hlavne, že je to teraz bude rásť naozaj rovnomerne. Na to sa teším, pretože doteraz to mala také všelijaké. Chutí ti takto jablčko? Je dobré? Chutí? No, Steli, ty si jak z vysokohorského módneho žurnálu. Pána Beka. Ukáž sa nám trošku. Kde máš nové botičky? Ukáž. Ukáž nové boty. Takéto máš krásne nové boty, ty snehule. Wow. A máš aj kombinésku. Tá síce nie je nová, ale ešte poslúži. Je nám taká akurátna. Myslím, že ale budeme potrebovať väčšiu. Teraz 7. v Lidli by mali mať kombinézy. Tak to pôjdeme omrknúť. Peručku. Dívaj, Steli. Stela. Wow, ešte raz? Aj tu je, pozri. Pripraviť sa, pozor, štart! To bola tvoja prvá snehová gula. Poď sem.
Uá! Ešte? Ešte? Uj! Daj aj ty mne. Dám tebe a skús dať do maminky. Takto. A hoď teraz ty. Nie, do snehu. Do mami musíš hodiť, do mami. Steli, kde je snehuliačík? Tam je. Ale ešte nie je hotový. Ešte ho musíme dozdobiť, dobre? Ste skoro rovnako vysoký. Poď, Latička, kde si nechala čapicu? Zober čapicu, to tam je snehuliakovi. Jaj, Steli, ty si popletko. Kde si ju nechala? No. Poď, to dáme snehuliakovi. Musíme mu vymyslieť aj meno dáke. Tak, každý správny snehuliak musí mať na miesto nosa mrkvu. Tak mu tu urobíme takú dzúru. Takto, pozri. Tuto. Tak. A tam teraz pôjde toto. Takto. Trošku to. Takto zaklepeme. Urobíme mu trošku takú plastiku. Plastiku nosa, bude to fešák. Bude to fešáčik. Tak. Ups, trošku sme mu urvali líco. Tak to dorobíme. Tak. Tak, toto bude mať to špinavé akože pusinku. A tomu musíme ešte zrobiť z niečoho očka. Takto dopadol náš snehuliak, pretože tam tá kráva mala, do ňoho úplne sotila. Došla, sotila a je po snehuliakovi. No. Vieš čo, Sofie, ty si úplne pes za trest. Za trest. Snehuliak hotový. Opravili sme ho. Sofia, no hen zase. Choď ty preč. Opravili sme ho, je síce o poznanie menší, ale to nevadí. A myslím, že to bude možno aj baba. Čo ty na to? Aké jej dáme meno? Bude to snehuliak alebo snehuliačka? Bajdi. Bajdi? Tak týmto ťa prehlasujem za Bajdi. Si náš snehuliak prvý tohto ročný a voláš sa Bajdi. Priatelia, dnešná kartička a dnešné príslovie porekadlo Múdra vetička znie: na lekára nemyslí, kto je veselej myslí. Ňupo, to sa týka teba hlavne. Vy platíte nám. V rámci tejto kartičky sme si už postavili snehuliaka, to bola teda veľká zábava pre nás osobne, pre nás dve, ale mali by sme ešte urobiť niečo také väčšie, zábavnejšie a myslím si, že na to nám fantasticky poslúžia tieto naše nové voskovky, ktoré dostala Steli k narodeninám, pretože niektorí možno neviete, ale s nimi sa dá farbiť nielen na papier, ale aj na tvár. Konečne sa ti môžem pomstiť za všetky tie roky utrpenia. Nezvládnutých emócií. Je. Ona sa zasmeje. Čo to robí táto máme? Čo to... Táto, aj táta. Ňufo, povedala som nič vulgárne. To je nos. Si si istý, že to je nos? Nos a oči. Tato, vypomaluj, no? Ne, ne. No? Ne, ne. Prečo len s modrou? Prečo len... Počkaj, ticho. Ja som myslela, že ma nakreslíš ako napríklad motýla. Ariana Grande, hej? Motýla, alebo... No, jasné, snívaj ďalej. On mi nakreslí na čelo pipíka.
poprosím oko nevypichnúť. Ukáž sa sem, čo? A tak ale, není mi to príjemné, už viem, prečo sa nemalujem. Ty, to nepíše. Dobre, to máš taký monokel. Teraz ti mňa pozrieš. Modrinu, modrinu som ti spravil. Čo nakreslila Stelinka, mami? Wow. A počínku mi jednu dáš? Ja viem. Máš nástik. Ňupáčik. Pozri, pozri tu. Just magic, just magic, just magic. Ona že wow. Wow. Preboha. Mám na hlave pipíka. Ľufo. Nos a oči. Poď sem. Poď teraz táta pomalujeme. Poď. Hotovo. A to čo je? To je to takzvaný gulomet. Si na, ty nevidíš, čo tam je? No vidím, to je isté, čo máš ty. Áno, čiže oči a nos som ti namalovala. Takzvaný gulomet. Tu máš kvetinky dve. Výborné. A tuto máš úsmevček. Tak úsmevček bráviš. To je lúka. To je vríci toto. To je veľká lúka. No, pozri. Úsmev. A môžeš ísť predávať kytičky. Sorry, ale ja tam mám stále pipíka. No, krásne. Stelí. Ty si dopadla úplne najlepšie. Tu sa po troch dňoch pustila nejaká pesnička. Nemali sme internet, ešte stále nemáme, ale toto je iba taký, no, provizorný. Ľufo vám k tomu potom možno povie viac. A možno aj nie. Jednoducho povedané, odpojili nás. Lebo si nezaplatil. Áno, zabudol som. No, tak musíme provizorne fungovať na mobilnom internete. No, ktorý je hrozný, ale vlastne ja som ani nevedela na ňoho heslo, takže som sa nevedela pripojiť. A funguje to, ale musíme byť na najnižšej kvalite. Správne? Správne. Ale od zajtra sa to už dá do normálu. No, chvála Bohu.